Ale potom sme sa tak nejak postupne nejak našli také možnosti, alebo sme tak skúšali aspoň do určitej miery si splniť ten sen alebo tú túžbu jej. Napríklad korčulovať nemohla, lebo teda jednak chlad, jednak záťaž, ale my sme tie korčule aj tak kúpili a išli sme na ten ľad a ona len kráčala, vlastne naozaj kráčala v tých korčuliach popri mantineli asi 15 minút, asi ani nie možno. A potom sme odišli, vyzuli ich a teda nebolo to korčulovanie, akože korčulovanie, ale tú atmosféru toho korčulovania si proste zažila. Urobíme to niekoľkokrát a teda samozrejme sme sledovali, že či nie neomodrievajú ústa, alebo či nie je veľmi zima, tak to sme samozrejme hneď riešili. Takisto sme to urobili aj s tým bicyklom. No, tak keď sa nemôžeš bicyklovať a veľmi sa chceš, tak kúpme elektrický, no však jasné.